Zrada dnes väčšinou nezačína v posteli. Začína sa v mobile. Začína sa jedným klikom. Jedným pridaj do priateľov. Jedným srdiečkom pod fotkou, ktoré vraj nič neznamená. Jedným komentárom s podtónom. Jednou správou, ktorú si necháš pre seba. A potom sa to rozbehne. Nie naraz, pomaly. Najprv zvedavosť. Potom pocit, že ti niekto rozumie viac než ten, kto spáva vedľa teba. A nakoniec tajomstvo, ktoré si začneš chrániť viac než váš vzťah. A práve vtedy sa to láme. Keď cudzí človek vie o tvojich pocitoch viac než tvoj partner. Keď tvoje emócie, myšlienky a pozornosť tečú smerom, ktorý nemá nič spoločné s lojalitou, nemusíš sa nikoho dotýkať, aby si zradil. Stačí, keď niekomu dovolíš zabrať miesto v tvojej hlave, ktoré patrilo iba jednému človeku. A presne tam zrada začína. Nie v posteli, ale v momente, keď niekto cudzí dostane prístup k verzii teba, ktorú mal poznať len tvoj partner.